zápas do nasadenia pomerne rýchly s množstvom osobných súbojov. Super sa nám sa predstavil ako taký nepríjemný, dosť problémov. Samozrejme našej strany nebol dobrý začiatok zápasu, nikde sme taký správny rytmus a potom stále 0-0, tak na kopačke naše sa vkázala trošku nervózu, tá nepresnosti, že vytvorili si dosť, dá sa podať, aj tej predfinálnej takých šancí, kde treba len trošku presnejšiu poslednú prihrávku a dosť sme tu predfinálnu fázu sme tam kazili a šanci, ktoré sme mali, keď sme riešili zle, nedali sme ten druhý postupný gól, takže do konca zápasu to bolo otvorené a samozrejme stále to bolo nebezpečné s tým, že hostia veľmi často nakopali do hodiny do 16, nejaká škrána skrúma, že čo sa mohlo stáť, tak to sme boli z toho do konca zápasu, ale celkom myslím, že keď sme neukázali až taký kompaktný výkon a